Pred záverom novín Mistral ešte aktuálny pohľad do Michalovského útulku. V ňom na Močarianskej ulici čaká na adopciu množstvo psíkov. My vám ukážeme aspoň niektorých z nich. Paris sa našiel ešte v lete na Močarianskej ulici. Je to mladý trojročný kríženec nemeckého ovčiaka. Paris je zo začiatku trochu bojazlivý, ale vie byť oddaný kamarát. Rozumie si aj s inými psami, je vhodný na dom so zateplenou búdou, momentálne je odblšený, odčervený, očkovaný, čipovaný a kastrovaný. Bonnie je mladý, maximálne dvojročný kríženec priateľskej povahy. Je to veľmi vďačný psík, hodný do bytu alebo na dvor so zateplenou búdou. S inými psami vychádza podľa sympatií. Momentálne je odblšený, odčervený, očkovaný, čipovaný a kastrovaný. Benny sa našiel 23. decembra tohto roku pri obchodnom centre Mercury Market v Michalovciach. Je to mladý kríženec nemeckého ovčiaka veľkého vzrastu. Hľadá sa pôvodný majiteľ. Po uplynutí zákonnej lehoty totiž bude Benny ponúknutý na adopciu.